Lauruška, Marek a Sofínka nevedia, v akom poradí majú používať zubné pomôcky. Poďme ich to spoločne naučiť. Trvalé zúbky, čári mári, fuk, fuk, fuk. Videl si to? Toľko zubných čistiacich pomôcok, že deti nevedia, s čím začať a s čím skončiť. Veru videl, majú v tom chaos. Zavolajme kúzelníka. Nemusíš. Už je tu.
Všetkých vás tu vítam, radcov a nevedkov. Dnes máme veľmi dôležitú úlohu. Dať všetkému, čo sme sa naučili, hlavu a petu. Povieme si, aký je správny postup čistenia zúbkov a rozdelíme si ho do 8 krokov. Poďme na to. Mliečne zúbky sa vám postupne vymenia za trvalé. Spolu ich jedného dňa môžete mať až 32. Tie vám zostanú po celý život. Žiadne ďalšie vám nenarastú. A preto sa musíte o ne pravidelne a správne starať. Dobre počúvajte, čo si teraz povieme a zapamätajte si. Ako prvé si vždy začnite čistiť žuvacie plôžky stoličiek. Kefkou pohybujte spredu dozadu a späť. Robte dlhý pohyb, aby ste si vyčistili všetky žuvacie plôžky vrátane tých najzadnejších. Dávajte si pritom pozor, aby ste kefku držali správne. A to tak, že štetinky kefky sú schované v zúbkovej drážke. V druhom kroku si vyčistíte všetky vonkajšie plôžky zúbkov, a to na hornom aj dolnom zúbkovom oblúku. Vždy začnite pri poslednej stoličke na jednej strane a drobným krúživým pohybom prechádzajte po celom zúbkovom oblúku až po poslednú stoličku na strane druhej. Štetinky kefky pritom musia vždy smerovať šikmo k ďasnu. Dávajte pozor, aby ste kefkou netlačili. Ako tretie je potrebné vyčistiť si vnútorné strany zúbkov, teda z tej strany, na ktorej máte jazyk. Taktiež začneme pri poslednej stoličke na jednej strane a drobným krúživým pohybom čistíme vnútorné strany zúbkov až po poslednú stoličku na strane druhej. Nezabudnite, že takto si treba vyčistiť spodný aj horný zúbkový oblúk. Čistenie zúbkov klasickou kefkou, teda z hora, spredu a zvnútra, by malo trvať aspoň 3 minúty. Aby ste si vedeli 3 minúty odmerať, pomôžu vám presýpacie hodinky, ktoré vám čas odmerajú. Keď sú zúbky kefkou vyčistené, pozor, ešte ju neodkladajte, len ju opláchnite. Nezabudnite si ňou vyčistiť aj jazyk. Každý večer si z neho jemne zotrite povlak, pretože sa v ňom nachádza veľa baktérií. V 5. kroku prídu na rad vaši rodičia. Tí by vám mali každý večer približne do 12. roku zúbky dočistiť. Klasickou alebo ešte lepšie jednozväzkovou kefkou, bez pasty. Zdá sa vám to veľa, že až do 12. roku? Skúste si spraviť test s farebnou vodou. Uvidíte, že si zúbky ešte nedokážete úplne správne vyčistiť bez ich pomoci. Preto im to každý večer pripomente, aby náhodou nezabudli. V 6. kroku sa dostáva na rad kamarátka zubná niť. Keďže zubok má 5 strán a len 3 z nich ti vyčistí kefka, a to zhora, spredu a znútra, zostávajú nám ešte 2 strany nevyčistené. S tými si hravo poradí zubná niť. Tu potrebujú použiť tvoji rodičia každý večer po dočistení zúbkov, najneskôr od 4. roku. Pozor, niť medzi zúbky netlačte, aby ste si neublížili. Zavádzajte ju opatrne, pílkovitým spôsobom. V 7. kroku príde na rad medzizubná kefka. Tá čistí priestor, v ktorom sa zúbky spájajú spolu s ďasnami. Je to voľný priestor, taký malilinký trojuholník, ktorý sa tiež plní povlakom a zvyškami jedla. A zubný kas vzniká najčastejšie práve v tomto priestore, pretože na jeho vyčistenie sa často zabúda. A preto nezabúdajte, aby vám ho od 6. roku vaši rodičia každý večer vyčistili. No, a teraz už môžeme povedať, že máme zúbky dokonale vyčistené. Posledným krokom je vyplachnutie ústočiek ústnou vodou. Ale pozor, tá zúbky nečistí, iba podporí ich čistotu a osvieži vám dých. Nenadarmo sa hovorí, že to nie je voda zázračnica, ale parádnica. Nepoužívajte ju však skôr ako od 6. roka. A máme to. Keď sa toto všetko naučíte a svoje zúbky budete s pomocou rodičov umývať podľa týchto 8 krokov a každý deň, tak ich budete mať vždy krásne biele, zdravé a veselé. Nie je to predsa nič ťažké. A my budeme sledovať, ako vám to ide. Držíme vám palce! Hoci sa čistenie zúbkov zdá zložité a potrebujete naň viac pomôcok ako len jednu zubnú kefku, nacvičovaním a s pomocou svojich rodičov sa to postupne určite naučíte.
Nezabudnite, že trvalé zúbky máte len jedny a záleží len na vás a vašich rodičoch, akú cestu si zvolíte. Či tú s krásnymi a zdravými zúbkami, alebo tú so zubožrútom. Mliečne zúbky zatrvalé vymenil ti čas. Ešte rastú 32, ich napočítaš raz. Tak sa o ne staraj, iné mať už nebudeš. Prezradím ti 8 krokov, nech ich umyť vieš. Zúbky už sú veľké dospelé, zúbky iba jedny mám. Zúbky nech sú zdravé, veselé, každý deň ich umývam. Otvorím si ústa presne podľa pesničky. V prvom kroku vyčistím si všetky stoličky. A v ďalších dvoch umyjem si zúbky z ďalších strán. Zvonku potom znútra, nech ich všetky čisté mám. Zúbky už sú veľké dospelé, zúbky iba jedny mám. Zúbky nech sú zdravé, veselé, každý deň ich umývam. Mám zúbky čisté, ústa vodou vypláchnem. Neodložím kefku, ešte neskončil som, viem. V 4. kroku pozrieme sa bližšie na jazyk. Zotriem z neho baktérie, už mám celkom cvik. Zúbky už sú veľké dospelé, zúbky iba jedny mám. Zúbky nech sú zdravé, veselé, každý deň ich umývam. Ako piata príde kefka jednozväzková, pred ňou sa nám v ústach ani povlak neschová. Touto kefkou dočistia mi zúbky rodičia, nech špinavé baktérie mi zúbky nezničia. Zúbky už sú veľké dospelé, zúbky iba jedny mám. Zúbky nech sú zdravé, veselé, každý deň ich umývam. V 6. kroku dostane sa k slovu zubná niť. V 7. medzi zubná kefka chce sa pričiniť. Nech sú zúbky čisté z 5 strán a potom len nakoniec ich ústnou vodou celé opláchnem. Zúbky už sú veľké dospelé, zúbky iba jedny mám. Zúbky nech sú zdravé, veselé, každý deň ich umývam. Zúbky už sú veľké dospelé, zúbky iba jedny mám. Zúbky nech sú zdravé, veselé, každý deň ich umývam. Lavruška, Marek a Sofinka sa dnes naučili 8 krokov každodenného čistenia zúbkov, aby boli vždy zdravé a veselé. A čo vy, milé deti? Ešte sme na niečo zabudli, však.
Ale nezabudli. Poďte ešte dnu. Každé ráno, keď sa najem, do zrkadla pozerám. Ukážem mu zúbky malé, sám sa o ne postarám. Najprv dole, potom hore, všetky si ich vyčistím. Vľavo, vpravo, už som veľký, poradím si hravo s tým. Zúbky, zúbky, čisté zrazu mám. Zúbky zvládam, umývať si sám. Od pondelka až do nedele. Zúbky nech sú zdravé, veselé. Tak si zúbky kefkou hladkám, nech sú biele, mám ich rád. Vždy po jedle 3 minúty, každý deň 2 aj 3 krát. Keď sú čisté, pozor, ešte nezabúdam na jazyk. Je to ľahké, usmejem sa, veď v tom nie je žiadny trik. Zúbky, zúbky, čisté zrazu mám. Zúbky zvládam, umývať si sám. Od pondelka až do nedele. Zúbky nech sú zdravé, veselé. Potom večer po rozprávke, keď sa vonku zvečerí, s plným brúškom žiadne jedlo nezostalo v tanieri. Schytím kefku, kamarátku, zubnú pastu na ňu dám. Mama, tato, pozrite sa, jak si zúbky umývam. Zúbky, zúbky, čisté zrazu mám. Zúbky zvládam, umývať si sám. Od pondelka až do nedele. Zúbky nech sú zdravé, veselé. Zúbky, zúbky, čisté zrazu mám. Zúbky zvládam, umývať si sám. Od pondelka až do nedele. Zúbky nech sú zdravé, veselé. Mami, tati, a teraz mi dočistíte zúbky.